working on earliness, which means capacity to store starch, and increasing energy value by different ways, starch content, cell wall digestibility. To je taký sumár tých našich šľachtiteľských úloh, ktoré sa dajú zhrnúť stručne do takých troch základných oblastí. Šľachtíme a vyvíjame nové hybridy s dôrazom na maximálne možný výnos suchej hmoty z hektáru. Ďalej veľký dôraz sa kladie na ranosť alebo skorosť, hľadiska teda, aby ten hybrid bol schopný naakumulovať maximálne množstvo zrnového škrobu alebo zrna. No a potom obrovský dôraz sa kladie na energetickú hodnotu, či už z pohľadu koncentrácie alebo obsahu škrobu, ale hlavne na zvýšenie alebo zlepšenie stráviteľnosti vláknin. And we can give a lot of efforts on yield and on digestibility because, as you will see, there is no link between these criteria, as we can see here, where you have a lot of silage maize done in all Europe, whole plant digestibility of each hybrid here, yield here, and you see that there is no link, no correlation between digestibility and yield. So we can work on these two factors without negative consequences. Myslím si, že pre každého je jasné, že v súčasnosti neexistuje automatická spojitosť medzi potenciálom výnosu, alebo teda produkciou suchej hmoty z hektára a kvalitou, alebo teda stráviteľnosťou vyprodukovanej hmoty. O tom svedčí aj tento diagram, kde každý ten bod vyjadruje nejaký hybrid alebo nejakú líniu, ktorá sa používa pri šľachtení. A z tohto je zrejme, že tu vysledovať nejaký trend alebo nejakú závislosť nie je možné. So we say in Limagrain we want to increase digestibility or energy value. So let me try to explain to you, I think everybody knows, but just to be sure, what is digestibility? Takže Limagrain sa zameriava na obsah alebo na koncentráciu energie. V stručnosti by sme chceli teraz objasniť, o čom to teda bližšie je. So it's a quite easy concept because here you have gross energy intake by the cow and you have energy lost by feces, which is energy lost because it's not digestible. So when we do gross energy intake less what is lost by feces, we obtain digestible energy, which is energy which is kept by the animal to live and to produce. Takže tá stráviteľná energia je v podstate celková energia, ktorú dojnica alebo zviera príjme v podobe krmiva, minus výkaly. Okay. So the rest of the loses you see there are just to produce and to live, but they are not undigestible loses. Okay? Samozrejme sú aj ďalšie straty v podobe moču, v podobe uvoľňovania tepla, ale nemajú nič spoločné so stráviteľnosťou, so stráviteľnou energiou.